Ďakujem za možnosť vystúpiť pri príležitosti vašej, môžem to nazvať, oslavy. Na úvod teda ešte raz, moje meno je Roman Lincéni a zastupujem inštitúciu Business Innovation Center Bratislava. Možno na úvod pár slov o našej inštitúcii z toho pohľadu, prečo si myslím, že sme poctení tým, že môžem tu nás ako vám prihovoriť pri príležitosti 7. výročia. BIC Bratislava prevádzkoval prvý inkubátor na Slovensku. Napriek tomu, že pani inžinierka povedala, že vznikli až v roku 2002, tak náš inkubátor vznikol v roku 1992. Možno, že trošku stratil odvtedy tú kontinuitu, ale napriek tomu v roku 1992 sme nejak začali poskytovať túto službu na Slovensku ako prvý, ako člen Business Innovation Center Network, čo je vlastne nejaká celoeurópska sieť inkubátorov. A v tom období, potom poviem, prečo hovorím v minulom čase, ale v tom období sme inkubovali približne 60 firiem, to znamená od roku 1992 až do roku 2000. A hovorím to preto, že viem, čo je to práca s firmami, viem, aká je to náročná úloha a aký široký zoznam aktivít a potrebných zručností a know-how obsahuje táto aktivita, a aby bolo nejakým spôsobom možné s tými firmami dlhodobo pracovať. Takže do toho roku 2000 sme inkubovali približne 60 firiem, sú tam aj nejakí známi klienti, ja neviem, spomeniem Nextru z takých známejších, ale teda tých firiem bolo viac. Tú kontinuitu sme trošku stratili tým, že sme prišli o budovu. Napriek tomu si myslím, že stále sa snažíme poskytovať inkubačné aktivity, pokiaľ je o to záujem. Nezostali sme však pri inkubácii, nakoľko si myslím, a to je možno aj také určité odporúčanie pre univerzitný technologický inkubátor. Nezostali sme len pri podpore tých začínajúcich firiem a snažili sme sa hľadať možnosť, ako vyťažiť z toho rastu tých firiem aj v ich podnikateľskej budúcnosti, to znamená aj v tom rozvoji po tých 3 rokoch začiatku. A povedal by som, na tom trošku BIC Bratislava vyrástol. A v roku 2004 sme sa stali koordinátorom projektu IRC, čo bol projekt Innovation Relay Center, ktorého cieľom už nebolo podporovať len začínajúce firmy, ale inováciu vo firmách všeobecne. A bolo to pre nás veľmi atraktívne, lebo zrazu z tých 30 klientov, ktorých sme mali teda v jednom období v tých rokoch, keď sme robili iba inkubáciu, bolo 300 klientov a nejakých 5000 dotazov na naše aktivity, takže to bolo veľmi zaujímavé a to je možno taká inšpirácia do budúcnosti. Je do určitej miery snaha tých inkubátorov, alebo teda tých stakeholderov, tých inkubátorov, držať ten inkubátor pri zemi a nejakým spôsobom ho stále orientovať len na tie začínajúce firmy. Je to do určitej miery škoda, pretože keď ten klient vyrastie, tak je tam príležitosť pre rast toho know-how pracovníkov inkubátora a nejakým spôsobom pozbierať trošku aj to ovocie práce, ktorá je veľmi náročná v tých prvých 3 rokoch a viac menej je závislá na nejakých verejných zdrojoch. Od tej doby, okrem práce s firmami, sme snažili sa nejakým spôsobom intervenovať vo veci budovania tých systémov, ktoré majú podporovať inovácie, či už na Slovensku alebo v regióne Bratislavy. A tu, popri tej spolupráci, ktorú už kolegyňa spomínala, sme opäť našli pomerne veľkú odozvu pri Slovenskej technickej univerzite a spoločne s pánom rektorom, ktorý bol vtedy ešte len prorektor, alebo teda ktorý bol vtedy v pozícii prorektora, sme vykonali pomerne veľa aktivít pri oslovovaní zodpovedných inštitúcií, ktoré sme si mysleli, že by mali nejakým spôsobom aktívnejšie vstúpiť do budovania systémov. A v súčasnosti sa snažíme vybudovať celonárodný systém pre podporu technologického transferu,
kde vidím nejakú veľkú budúcnosť našej spolupráce, či už s STUčkou alebo s Univerzitným technologickým inkubátorom, ako teda jedným z hlavných argumentov STUčky preto, aby takéto aktivity boli u nás rozvíjane. Popri tom, ako som spomínal, projekt IRC, tento projekt prerastol do projektu EEN, Enterprise Europe Network, ktorý má pomerne veľkú publicitu na Slovensku. BIC Bratislava je jeho koordinátorom na Slovensku a spolupracuje pri jeho realizácii s inými inštitúciami, teda spomeniem Národnú agentúru pre podporu malého a stredného podnikania. Tento projekt nie je príliš zaujímavý pre inkubátor ako taký. Samozrejme je možnosť všetky tie aktivity EEN, teraz ich nebudem menovať, lebo je ich dosť veľa a sú zamerané najmä na podporu inovácií a technologický transfer, ale tieto aktivity je možné a budeme radi a priebežne sa to robí, sa ponúkajú aj klientom inkubátora. Mám kravatu. Je to asi prvýkrát po 5 rokoch. Predpokladám, že moje podvedomie do určitej miery chcelo, aby som vyjadril určitú úctu voči aktivitám Univerzitného technologického inkubátora. A viem, čo hovorím, pretože inkubátor som manažoval ako riaditeľ a viem, aké je to náročné. A 7 rokov existencie je úctyhodný výsledok a ďakujem teda tomuto inkubátoru za to, že sa drží na tom trhu podpory inovácií a úprimne obdivujem to, ako to robí a to, že trvá na tom svojom poslaní a oslovuje teda najmä tie technologické firmy. Veľa tých inkubátorov sklzlo a dalo sa nejakým spôsobom pritiahnuť iba prenajmom nehnuteľnosti, lebo to je prenajmom priestorov, pretože to je vec, kde sa veľmi ľahko tie peniaze robia, ale nie je jednoduché naozaj trvalo podporovať technologické firmy. Takže ďakujem inkubátoru za to a teda teším sa na ďalšiu spoluprácu s inkubátorom a s jeho klientami a dúfam teda, že tie systémy pre podporu inovácií sa budú rozvíjať do takého štandardu, na aký sme zvyknutí alebo aký môžeme vidieť v okolitých krajinách, či už je to túto kúsok na Morave, v Brne alebo vo Viedni a že teda aktivity inkubátora budú doplnené o, ja neviem, vedecký park alebo teda ako povedal to vedecké mesto, ako povedal rektor, všetky tieto projekty, ktoré smerujú k tomu, aby Bratislava sa dostala na to miesto, na aké patrí nielen vo vede, ale teda aj v aplikácii tých výsledkov vedy a výskumu v podnikateľskej praxi. Ďakujem a želám všetko dobré.